Woodstock to derby, tvoje tak prvé ozajstné, tak môžeme povedať, tak ako si to užila a ako berieš ten bod? Tak bod zo Slovanu si myslím, že je vždy dobrý, keď chceli sme tri, ale myslím, že ten zápas bol remizový. Nejaké šance veľké si nevypracoval ani Slovan, ani my, čiže asi tá remiza zaslúžená, aj keď bude sa maliť aj nám a asi aj domácim, ale musíme to akceptovať obidvaja a ideme ďalej. Z môjho pohľadu možno prečo chýbalo viac takých tých ofenzívnych akcií, čo dvihne tých ľudí zo sedadiel? Tak myslím, že to bol taktický zápas na ťažkom ihrisku. A prevládal v ňom bojovnosť od prvej minúty. Myslím, že tie mužstva hlavne sa sústredia asi na to, aby neinkasovali a nechceli zbytočne to otvárať, púšťať sa do nejakých veľkých riskov. A môžem, nechcem povedať, že obrany, ale hlavne v tej defenzíve obe tie mužstva pracovali na 100% a preto tá remíza. Tam v závere mal ten hviezdny moment, to sú čiary vyhlavičkov, ale ak sa nemýlim, tak jak si to videl? Tak na to sme tam, no hovorím, bola tam taká skrumáž a už som videl, že taký je vonku zbraný, tak som iba tam nejak inštinktívne išiel a chvála Bohu, takže myslím, že Vlado sa už radoval, myslím si, že gól, ale chvála Bohu, že sme tomu zabranili a že sme neinkasovali, pretože hovorím, držali sme to celý čas a bola by škoda, keby sme na konci dostali gól. Mimochodom, s Vladom ste si to dnes nedarovali. Tak o tom je derby, proste o tom sú zápasy a nemám s ním problém žiadny a sme dobrí kamaráti, dá sa povedať, mimo ihriska každý deň okrem dneška. Aj teraz po zápase sme si podali ruky a určite sa skontaktujeme a bol to ťažký zápas aj pre ňoho, aj pre mňa, pretože tie očakávania asi boli veľké z oboch strán tých fanšikovských a hovorím, ako sa pomerili mužstva remizou, tak sme vyrovnaní aj my. 7000 fanúšikov, ako si to užil v tomto smere, aj keď bez tých vašich? Tak chvála Bohu, ako tá atmosféra, myslím si, že bola dobrá, čo vytvorili domáci fanúšikov. A škoda, že nemohli byť aj naši, ale vieme, že to je asi z objektívnych príčin. Takže verím, že nielen tu na Slovane, ale na každom štadióne v lige, že tých fanúšikov bude postupne pribúdať a že tie návštevy a celková tá atmosféra na tých zápasoch bude vždy aspoň taká, ako bola dnes tu. Ale vraj ste mali pekný odchod aspoň zo štadióna. Jaj. To áno, samozrejme, že sme to zachytili, že tí fanšikovia naši boli aspoň pri tom odchode sem. A aj za to im patrí vďaka, ako cítime, že máme tu ich podporu a verím, že už ten ďalší domáci zápas, že zase ten náš štadión zaplnia. Pri tom derbiči aj zamrzí? Nemám problém s tým, keď počúvam pokriky na moju osobu, ako som počúval z kotle, to asi dokážem to akceptovať, pretože sú to derby zápasy a patrí to k tomu, ale to, čo predvedol tam jeden, nechcem ho nazvať ani fanúšik, ale jeden primitív, za striedačkou domácich pri odchode, keď mi nadával takým spôsobom, že aby mi celá rodina zomrela na rakovinu, tak to si myslím, že je úplný hnus, úplné dno. Zamrzelo ma to, mal som tam taký konflikt, kde som reagoval tak, ako som reagoval, rozkopal som dezinfekciu, ale myslím, že v tom momente, keby niekto si vypočul toto, tak by reagoval asi podobne. Bohužiaľ, aj takíto ľudia chodia na štadióny. Skôr zamrzí to, že to bol pán v rokoch, možno mal medzi 50 a 60, myslím, že tam bol aj so svojou rodinou a keď takéto niečo vyjde z úst, tak to svedčí o jeho primitivizme. To bol ten moment, keď si ťa zastal tréner Weiss? Áno, a za to som trénerovi vďačný, pretože sám asi vie, že takéto niečo nepatrí a toto nemá so športom nič spoločné. Oni môžu mi z kotla nadávať, že som taký alebo takýto, s tým mám absolútny problém, ale keď niekto prekročí takúto čiaru, tak to si myslím, že je úplne niečo primitívne, hlúpe a absolútne to nepatrí nielen na štadióny, ale aj do bežného života. Späť športu, začína sa nadstavba 8 bodov Manko. 4 body náskok, tak ako vidíš ten súboj, ktoré vás čakajú, či smerom hore, alebo aj smerom zo spodu? Tak bude to zaujímavé, teraz máme 10 zápasov, kde sa to rozdelí a každý ten zápas bude mať asi iný náboj, ako to bol doteraz a môžeme stratiť my, môže stratiť Slovan, môže stratiť hocikto, čiže nebude to jednoduché, ale my ten svoj cieľ máme a pôjdeme od zápasu k zápasu a k tomu, aby sme ho na konci sezóny splnili. Už trošku dlho čakáte na víťazstvo už. Tak áno, určite sme si to predstavovali inak, hlavne tie dva domáce zápasy, ktoré sme mali
či už z Dunajskou alebo z Trenčínou sme chceli dotiahnuť do víťazného konca, ale taký je futbal proste. Niekedy to ide, niekedy nejde, ale proste musíme sa pozrieť iba dopredu. Máme teraz ťažký zápas v Košiciach, kde hráme pohár. Takže nebude to jednoduché, ale v pohári chceme ísť ďalej, tak verím, že sa to v tej dobe pripravíme a že ten zápas zvládneme. Čo najmä cíti, že potrebujete zlepšiť, aby ste sa vrátili na tú víťaznú zónu? Tak trošku nám chýbajú góly, ale sme z troch zápasov sme dali jeden gól, čo je málo, takže nezostáva nám nič iné, iba pracovať v poli to odmakať, ako sme odmakali dnes a zlomiť aj tú nejakú smolu, ktorú máme vpredu.